Hovorí sa, že Nitra je mesto študentov. Je to pravda. Študuje ich tu, dá sa povedať, 40 000. No a medzi nimi sa nájde zo pár šialencov, alebo skôr by som povedal podivínov. Hovorím teraz o svojom spolubývajúcom, ja ho prezývam Bratranec. On totiž dostal nápad založiť si videodenník. Nie sme tu ani 2 týždne s cestou a sme bez tretieho spolubývajúceho. Je to sranda. Už 5. za tieto 2 roky, čo sme tu. Nič nevydržia. Keď by tento vydržal tiež. S kým skypuješ? S tebou. Prečo? Ja som tu. No veď, ale vidím ťa. Nerozumiem. Nahrávam si videodenník. Na čo ti bude videodenník? No tak, na čo? Aby som si mohol zaspomínať o pár rokov na nejaké zážitky, ktoré som tu zažil. Máš napríklad na mysli, ako si psychicky utýral nášho spolubývajúceho? Ale na tom si mal aj ty celkom veľký podiel. Nemal som na tom podiel. To nie je moja robota, dobre ešte. A čo tá penová party, čo si zrobil s hasecími prístrojmi na chodbe? To bol náhodou, dobre, bol to môj nápad, ale tiež si sa z toho tešil ako malý. Nie, netešil. Dobre, a keď si zamkol vratničku v kuchynke a skoro sa tam Ale... tento... Sme boli všetci opití, nikto si na to nepamätá. Keď už hovoríš o vyťahovaní takýchto vecí, tak náhodou musím na ňo povedať. Sebe sám, pravda, že? Pamätáš si vtedy? Čo? V tom bare? Čo v bare? Že sme sa smiali tak tej babi, že pozrite, aké má zuby, aké má oči. A potom, kde si sa ráno zobudil? A čo majú spoločné... Kde si sa ráno zobudil? Prestaň toto vyťahovať, dobre? Ty, koho je toto video? Môj či tvoj? Tak čo ma do toho Je pletieš? to môj či tvoj? Čo ma Ty do sa toho... tam do toho pletieš. Ja Čo sa mi do toho Ja sa- pletieš? Poď sa, ty poď! Tak ho to tak vytočilo, že si zbalil svoje všetky kufre, proste to nebolo ani 5 minút, bolo pobalené všetko, čo tu mal a svinským krokom proste bežal a utekal preč, že už sa sem nikdy nevrátim, no a tak od nás odišiel Jožo, no. To bolo super. Tak. Po krátkej ukážke bratrancových rečníckych schopností nás ovládla núda. Netrvalo ale dlho a bola nahradená kreativitou. Nápadlo nám totiž ísť sa netradičnou formou zoznámiť s novými ľuďmi na našom poschodí. A to aj s kamerou. Prečo to sa s ním robiť ja? No, lebo ja mám bližší vzťah ku kamere, ale sledujte, lebo toto bude naozaj šupa. Na budúce robiť, čo ty dáš, budeš robiť, dobre? Dobre, no choď. Choď, lebo nás tu niekto nájde. Nikto nejde? Nie. Dávaj. Až tam nikto nie. Was macht ihr da? Ihr verkampften Amateure, was soll das? Čo bolo? No mi povedz, čo toto bolo. Ten Nemec, to som ma... Keby ste videli jeho výraz. Bože, videli, zase si vykam. Nie, ty už sa rozprávaš so svojimi vnúčencami, lebo Ale... v tej dobe už tento internet existovať nebude a aspoň im zanecháš ako takú pamiatku, že ako sa ich detko dobre mal. Dobre. Počul si? Potom sme sa zahrali na upratovačky. Keďže nám to vyšlo, tak sme pokračovali.
preč to máme bezpečnostné opatrenia. Dobre, pokračujte, ja sa rada pridám. Skajte si. Vedľa si spí, počula som šramot. A ktože sme ťa nepočul? To ja stále chodím ako duch, to nevadí. To mi veľa hrudí hovorí. Ale... Jasné, dobre, jasné, Sneku, nerob ďalej. Dobre. Jasné. Čaute. Ale tu bývam ja. Včerajší večer bol celkom paráda. Chodili sme po chodbe. Ako pre koho bol paráda, ne? A teraz som zaspal, lebo sme boli do Nevinkovkej hore a vám za chvíľu Ako pohovor. pre koho paráda, však obaja sme to robili. No hej, ale ty nemusíš ráno stávať na pohovor a trepať sa cez polovicu Nitry. Prečo mi furt skáčeš do toho? Tak ja si chcel tu nahrať, no čo sme robili, a ty mi tu chodíš a beháš a wow, Pretože ma neustále presviečaš na zlé veci. A však ty to robíš, ty to chceš. Ja nerobím nič. Nevidel si náhodou môj životopis? Nie, a pozri na mňa, ja mám skúšku, môžeme vyraziť do školy, ale... Tak keď máš skúšku, tak sa neuč a nežer, ne? Kde mám životopis? Nie, dobre, letím, drž mi palce a... A ty mi na skúška, ale... No, dobre. Ale hlavne ty. No, hodinu to mám. Dobre. Čau. No tak som to skončil. Robili sme bilmedy, jednému Nemcovi sme dali pastu. Ty čo robíš? Čo si robil s tou kľúčkou? To nejde otvoriť. Čo by som s ňou robil? Si to posral? Ty si to posral. Včera. Ty to stresuješ veľa paniku robíš a potom dorebieš tú kľúčku. Ty si včera išiel posledný. Dorici! Ja sa nepreháňam. Dorici!